21. kapitola Odmietnuté varovanie William Miller a jeho spolupracovníci hlásaním druhého príchodu Ježiša Krista sledovali jediný cieľ. Chceli vyburcovať ľudí, aby sa pripravili na súd. Snažili sa prebudiť formálne veriacich, aby prijali pravú nádej a poznali, že potrebujú prežívať hĺbšiu kresťanskú skúsenosť neobrátených ľudí presviečali o potrebe pokánia a o nutnosti hľadať Boha. Nesnažili sa získať niekoho pre určitú církev alebo náboženskú organizáciu. Pôsobili vo všetkých cirkvách a spoločenstvách veriacich a nezasahovali do ich organizácie alebo poriadku. Miller vyhlásil – Nikdy som nemal túžbu alebo záujem založiť nejakú samostatnú organizáciu vedľa existujúcich cirkví. Nedával som prednosť niektorej cirkvi na úkor ostatných. Snažil som sa byť prospešný všetkým. Bol som presvedčený, že z nádeje na príchod Ježiša Krista sa budú radovať všetci kresťania a že ľudia, ktorí so mnou nebudú súhlasiť, nebudú mať menej radi tých, ktorí toto učenie príjmú. Netušil som, že niekedy bude potrebné konať samostatné zhromaždenia. Mal som jediný cieľ – obracať ľudí k Bohu. Oznamovať svetu, že prichádza súd a presviečať svojich blížnych, že sa musia pripraviť na stretnutie s Bohom v miery. Veľká väčšina ľudí, ktorú som priviedol k obráteniu, vstúpila do jestvujúcich cirkví. Blis, pamäte Williama Millera, strana 328. Millerova činnosť podporovala pribúdanie členov v cirkvách, preto ju cirkvi po určitú dobu vítali. Keď sa však kazatelia a predstavitelia cirkví rozhodli zakročiť proti adventnému učeniu a potlačiť všetky diskusie o tejto téme, začali vystupovať proti adventnému hnutiu nielen z kazatelníc, ale zakazovali aj členom svojich cirkví, aby chodili na zhromaždenia, kde sa kázalo o druhom príchode pána Ježiša. Dokonca im zakazovali hovoriť o tejto nádeji počas církevných zhromaždení. Tým sa veriaci ocitli v ťažkom postavení. Mali radi svoje zbory a nechceli z nich odísť. Keď videli, že svedectvo Božieho slova zbory odmietajú a upiera sa im právo študovať proroctvá, pochopili, že im vernosť Bohu nedovoluje, aby sa podvolili nemohli považovať za Kristovú cirkev a za stĺp to a pevnú postať pravdy, 1. Timoteovi 3.15, takých ľudí, ktorí zavrhli svedectvo Božieho slova. Preto považovali za správne odísť zo svojich doterajších cirkví. V lete roku 1844 vystúpilo z rôznych cirkví asi 50 tisíc členov. V tom čase možno pozorovať nápadnú zmenu vo väčšine cirkví v Spojených štátoch amerických. Už dlhý čas sa cirkvy postupne stále viac prispôsobovali svetským spôsobom a zvyklostiam, preto sa v nich prejavil úpadok ozajstného duchovného života. V uvedenom roku sa takmer vo všetkých cirkvách prejavili príznaky náhleho a výrazného úpadku. Veľa sa o tom písalo v tlači, hovorilo skazateľníc, ale ako sa zdalo, nikto si tento jav nedokázal vysvetliť. Na jednom zhromaždení prezbiteriánskej cirkvi vo Filadelfii vyhlásil pán Barnes, pastor jedného z najväčších zborov v meste a autor známeho komentára Biblie, že pôsobí ako duchovný už 20 rokov a s výnimkou posledného prípadu dosial nezažil slávnosť Večere pánovej, pri ktorej by nebol do cirkvy prijatý väčší či menší počet nových členov. Teraz sa neprijavuje žiadne prebudenie, žiadne obrátenie, nevidieť, že by veriaci rástli v milosti, nikto neprichádza do mojej pracovne, aby so mnou hovoril o svojom spasení. S rozvojom podnikania so stúpajúcimi vyhliadkami na rozkvet obchodu a priemyslu sa šíri aj záujem o tento svet. Tak je to vo všetkých cirkvách. Congregational Journal 23. mája 1844 vo februári toho istého roku vyhlásil profesor Finney z Oberlin College. Môžeme konštatovať, že protestantské cirkvy v našej krajine sú všeobecne ľahostajné, alebo sa stavajú proti akýmkoľvek mravným reformám tejto doby. Existuje niekoľko výnimiek, nie je ich ale dosť na to, aby zmenili všeobecnú situáciu. Máme ešte iný presvedčivý dôkaz v cirkvách všeobecne nepôsobí prebudenecký vplyv. Takmer všetko zasiahla hrozivo hlboká duchovná otupenosť, čo potvrdzuje aj náboženská tlač v celej zemi. Členovia cirkví sa do značnej miery oddávajú dnešnej móde, spolu s neveriacimi sa zúčastňujú rôznych neviazaných večierkov, tanečných zábav, osláv a tak ďalej. Nie je potrebné tento smutný jav ďalej rozvádzať, Máme o tom dostatok dôkazov a veľmi nás ťaží, že cirkvy všeobecne upadajú. Odyšli ďaleko od pána a pán sa vzdialil od nich. Istý písateľ v časopise Religious Telescope podáva nasledujúce svedectvo. Nikdy som nezažil taký všeobecný úpadok náboženstva, ktorý prežívame teraz. Církev by sa mala prebudiť a hľadať príčinu tohto stavu, pretože každý, kto miluje Božiu církev, musí daný stav pokladať za nešťastie. Keď sledujeme, ako málo ľudí sa skutočne obracia k Bohu a pozorujeme bezpríkladnú neviazanosť a vzdorovitosť hriešnikov, musíme mimovoľne zvolať. Prestal byť Boh milostivý? Zavreli sa už dvere jeho milosti? Príčiny tohto stavu musíme hľadať predovšetkým v cirkvi samotnej. Duchovná temnota, ktorá postihuje národy, cirkvy i jednotlivcov, nie je spôsobená tým, že by Boh svojvolne odňal svoju milosť, ale tým, že ľudia odmietajú alebo neberú vážne Božie posolstvo. Túto pravdu môžeme sledovať v dejinách Židov v dobe Ježiša Krista. Pretože sa zaoberali iba záležitosťami tohto sveta, zabúdali na Boha a Jeho slovo. Zatemnilo sa ich chápanie a ich srdcia sa zamerali len na svet a zmyselnosť. Preto nevedeli o príchode Mesiáša a vo svojej píche a nevere spasiteľa zavrhli. Boh ani vtedy neodobrel židovskému národu možnosť poznať záchranu a podielať sa na nej. Ľudia, ktorí pravdu zavrhli, stratili akúkoľvek túžbu po Božom dare. Považovali tmu za svetlo a svetlo za tmu. Izaiáš 5.20 kým sa v nich svetlo nezmenilo na tmu a bola to veľká temnota. Satanovým zámerom vyhovuje formálne náboženstvo, ktorému chýba živá zbožnosť. Po odmietnutí Evanielia Židia ďalej horlivo dodržiavali staré obrady, prísne dbali na svoju národnú jedinečnosť, museli ale doznať, že sa medzi nimi už neprejavuje Božia prítomnosť. Danielovo proroctvo ukazovalo na čas príchodu Mesiáša s takou presnosťou a predvídalo jeho smrť s takou jednoznačnosťou, že rabíni ľudí odrádzali od štúdia tejto knihy a nakoniec vyhlásili kliatbu nad každým, kto by sa pokúšal vypočítať čas Mesiášovho príchodu. Ďalšie storočia prežili Židia v slepote a zaťatosti – stávali sa ľahostajne voči milostivej ponuke záchrany, prehliadali požehnanie Evanielia, slávnostné i vážne varovania pred nebezpečenstvom, že odmietajú Božiu ponuku. Rovnaké príčiny prinášajú vždy rovnaké následky. Kto úmyselne potláča vedomie povinnosti, pretože to odporuje jeho sklonom, stratí nakoniec schopnosť rozoznať pravdu od bludu. Rozum sa zatemní, svedomie otupí, srdce sa zatvrdí a duše sa odlúčia od Boha. Tam, kde ľudia zľahčujú alebo pohrdajú posolstvom Božej pravdy, tam církev zahalí temnota. Viera a láska ochladnú. Prejaví sa odsudzenie a rozkol. Členovia církvy venujú svoj záujem a svoje sily záležitostiam tohto sveta, a hriešnici sa ešte viac zatvrdia vo svojom odpore voči Bohu. Posolstvo prvého aniela zo zjavenia 14. kapitoly, ktoré oznamuje príchod Božieho súdu a vyzýva ľudí, aby vzdávali úctu a poctu Bohu, malo oddeliť pravý Boží ľud od zhubných vplyvov sveta a prebudiť ho, aby poznal svoj nasvet orientovaný stav a odpadnutie od Boha. Týmto posolstvom Boh cirkvi varoval. Keby boli posolstvo prijali, mohlo to viesť k náprave každého zla, ktoré ich od neho oddelovalo. Keby členovia cirkvi prijali Božie posolstvo, pokorili sa pred Pánom a úprimne sa snažili pripraviť, aby mohli obstáť v Božej prítomnosti, prejavil by sa medzi nimi Boží duch a Božia moc. Církev by sa znovu zjednotila vo viere a láske, ako v apoštolskej dobe, keď boli veriaci jedno srdce a jedna duša a hovorili slovo Božie prosto a smelo. A pán pridával cirkvi zachránených každý deň. Skutky 4.32.31.2.47 Keby formálni nasledovníci Ježiša Krista prijali zväzť, ktorá vychádza z Božieho slova, dosiahli by jednotu, za ktorú sa modlil pán Ježiš a ktorú Apoštol označil za jednotu ducha v zväzku pokoja. Povedal, jedno telo a jeden duch, ako ste aj povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Jeden pán, jedna viera, jeden krst. Efežanom 4, 3 až 5 Adventné posolstvo prinieslo požehnanie ľuďom, ktorí ho prijali. Títo veriaci prišli z rôznych náboženských organizácií, ale konfesíjné priehrady padli, zanechali to, čo ich rozdeľovalo. Prestali veriť v tisícročnú ríšu pokoja na zemi, pretože to odporuje písmu. Poopravili svoje názory na druhý príchod pána Ježiša, zmizla pícha a prispôsobovanie sa svetu. Naprávali kryúdy a vytvárali najvnútornejšie spoločenstvo. Zavládla medzi nimi láska a radosť. Ak toto učenie vykonalo toľko pre tých niekoľkých ľudí, ktorí ho prijali, mohlo zmeniť aj všetkých, keby ho neboli odmietli. Církvy väčšinou posolstvo neprijali – ich duchovní, ktorí ako strážcovia izraelského domu mali ako prví poznať znamenia príchodu Ježiša Krista, nerozpoznali pravdu ani z proroctva, ani zo znamení doby. Pretože ich srdce naplnili svetské túžby a ambície, ochladla ich láska k Bohu a viera v jeho slovo. Keď počuli adventné učenie, vzbudilo to len predsudky a neveru. Skutočnosť, že posolstvo hlásali väčšinou lajci, uvádzali kritici ako dôkaz proti nemu. Ako kedysi i teraz vyvolávalo svedectvo Božího slova otázku. Či azda niekto z kniežat uveril v neho, alebo s farizejou? Jan 7,48 keď zistili, že nie je ľahké vyvrátiť dôkazy o časových údajoch z proroctva, odrádzali iných, aby proroctvá neštudovali tvrdili, že prorocké knihy sú zapečatené a ľudia im nemôžu rozumieť. Mnoho ľudí slepo verilo svojim farárom a odmietlo počúvať posolstvo. Iní sa síce presvedčili o pravde, no neodvážili sa priznať zo strachu, aby neboli vyobcovaní zo synagógy. Jan 12.42 Posolstvo, ktoré Boh poslal, aby vyskúšal a očistil cirkev, jasne ukázalo, koľko ľudí miluje viac tento svet než Krista. Putá, ktoré ich spájali zo so zemou, boli silnejšie než putá k nebeskému domovu. Rozhodli sa riadiť radšej svetskou múdrosťou a odmietli toto posolstvo. Odmietnutím posolstva prvého aniela zavrhli prostriedok, ktorý im dal Boh pre ich nápravu. Neprijali posla, ktorý mohol napraviť bludy, ktoré ich odlúčili od Boha a ešte viac sa usilovali o priazeň sveta. To bola príčina svetského zmýšľania, odpadlíctva a duchovnej smrti v církvách v roku 1844. Podľa 14. kapitoly knihy Zjavenie po prvom Anílovi nasleduje druhý a volá: Padol, padol Babylon, to veľké mesto, ktoré vínom hnevu svojho smilstva napájalo všetky národy. Zjavenie 14.8 Slovo Babylon je odvodené od slova bábel a znamená zmetok. Písmo týmto termínom označuje rôzne formy falošného alebo odpadlíckého náboženstva. Zjavenie 17. kapitola prirovnáva Babylon k žene. Žena v Biblii symbolizuje cirkev, cnostná žena predstavuje pravú církev, hriešna žena církev odpadlícku. Svetý a trvalý vzťah medzi Kristom a jeho církvou znázorňuje Biblia manželským zväzkom. Pán pripútal k sebe svoj ľud slávnostnou zmluvou, v ktorej slúbil, že bude jeho Bohom, pričom sa ľud zaviazal, že bude patriť len jemu. Pán riekol, a zasnúbim si ťa na väčnosť, a zasnúbim si ťa v spravodlivosti a v súde, v milosti a v mnohom zľutovaní. Hozeáš 2.19 Inokedy povedal, lebo ja som sa oženil s vami. Jeremiáš 3.14 aj Apoštol Pavol používa v Novom zákone rovnaký obraz, keď hovorí Lebo som si vás zasnúbil jednému mužovi, aby som vás predstavil a oddal ako čistú pannu Kristovi. 2. Korintianom 11.2 Církev sa dopúšťa neverí voči Kristovi, keď dovoluje, aby sa jej dôvera a láska od neho odvrátili a srdce ovládla láska k svetu. Biblia to prirovnáva k porušeniu manželského sľubu. Hriech, ktorého sa Izrael dopustil tým, že odišiel od svojho Boha, je znázornený rovnakým obrazom. Obdivuhodná Božia láska, ktorú odmietli, je opísaná dojímavým spôsobom. Prísahal som ti a vošiel som s tebou v zmluvu, hovorí pán hospodin, a tak si bola mojou. Bola si veľmi, preveľmi krásna a šťastne sa ti vodilo, takže si dosiahla i kráľovstvo a rozniesla sa ti povesť medzi národy pre tvoju krásu, pretože bola dokonalá pre moju slávu, ktorú som bol položil na teba. Ale si sa nádejala na svoju krásu a smilnila si na svoju povesť. Ale ako sa spreneverí žena odídúc od svojho druha, tak ste sa spreneverili proti mne, dome Izraelov, hovorí hospodin. Oj, cudzoložná ženo, miesto svojho muža berie cudzích. Ezechiel 16:8, 13 a 15. Jeremiáš 3:20. Ezechiel 16:32. Nový zákon hovorí podobne o vyznávačoch kresťanstva ako o takých, ktorí túžia po priazni sveta viac než po božom uznaní. Apoštol Jakub napísal: Cudzoložníci a cudzoložnice, či vy neviete, že priateľstvo sveta je nepriateľstvom s Bohom? teda ktokoľvek by chcel byť priateľom sveta, stáva sa nepriateľom Božím. Jakub 4, 4. Babylon zo zjavenia 17. kapitoly je predstavený ako žena, odiata purpurom a šarlátom a bola pokrytá zlatom a ozdobená drahým kamením a perlami a vo svojej ruke mala zlatý pohár, plný ohavnosti a nečistoty svojho smilstva a na svojom čele mala napísané meno Tajomstvo, Veľký Babylon, Mater Smilníc a ohavností zeme. Prorok ďalej opisuje. Videl som ženu, že bola opilá krvi svetých a krvi svetkov Ježišových. O Babylone sa tiež hovorí, že je veľké mesto, ktoré má kráľovstvo nad kráľmi zeme. Zjavenie 17, 4 až 6, 18. Moc, ktorá po dlhé stáročia neobmedzene vládla nad kresťanskými panovníkmi, je Rím. Purpur a šarlát, zlato, drahé kamene a perly živo zobrazujú veľkoleposť a viac než kráľovskú honosnosť, ktorú vystavoval na obdivu píšný Rím. O žiadnej inej mocnosti, než o rímskej cirkvi, ktorá tak kruto prenasledovala kristových nasledovníkov, sa nedalo právom povedať, že je opitá krvou svetých. Babylonu sa tiež vyčíta nezákonné spojenie s kráľmi zeme. Tým, že sa židovská cirkev odlúčila od pána a spojila s pohanmi, stala sa neviestkou – Podobne upadla a zaslúži si rovnaké odsúdenie aj rímska církev, pretože hľadala oporu u svetských mocností. O Babilone sa hovorí, že je to matka smilstva. Jej cérami sú církvy, ktoré prijali jej učenie, jej tradície a riedia sa jej príkladom tým, že obetujú pravdu i božiu priazeň, aby mohli vytvoriť protizákonné spojenectvo so svetom. Posolstvo zo zjavenia 14. kapitoly, ktoré oznamuje pád Babylona, sa vzťahuje na tie náboženské organizácie, ktoré boli kedysi čisté, no neskôr sa zvrhli. Pretože toto posolstvo nasleduje po upozornení na súd, má byť hlásané v posledných dňoch. Nemôže teda označovať iba rímsku církev, pretože tá odpadla od Boha už pred mnohými storočiami. Navyše 18. kapitola z knihy Zjavenie vyzýva Boží ľud, aby vyšiel z Babylona. To znamená, že veľká časť Božieho ľudu je ešte stále v Babylone. V ktorých cirkvách môžeme dnes nájsť väčšinu kristových nasledovníkov? Nepochybne v rôznych protestantských cirkvách. V čase svojho vzniku sa tieto cirkvy čestne priznali k Bohu a k pravde, preto ich sprevádzalo Božie požehnanie. Aj neveriaci svet musel uznať, že prijatie zásad Evanielia prináša blahodarné výsledky, ako to sľubuje izraelský prorok. A rozniesla sa ti povesť medzi národy pre tvoju krásu, pretože bola dokonalá, pre moju slávu, ktorú som bol položil na teba, hovorí pán hospodin." padli v dôsledku snahy napodobňovať neveriacich a získať ich priazeň, čo sa stalo kliatbou a záhubou Izraela. Ale si sa nádejala na svoju krásu a smilnila si na svoju povesť. Ezechiel 16.14.15. 15. Mnohé protestantské cirkvy napodobňujú príklad Ríma v hriešnom spojenectve s kráľmi zeme. Štátne cirkvy spojenectvom so svetskými vládami a iné cirkvy v úsilí o priazen sveta. Označenie Babylon, zmetok, môžeme právom použiť pre církvy, ktoré síce tvrdia, že svoje učenie odvodzujú z Biblie, napriek tomu sa roštiepili na nespočetné skupiny a zásadne sa líšia svojim vyznaním viery a svojim učením. Okrem hriešného spojenia so svetom majú cirkvy, ktoré sa oddelili od Ríma, aj ďalšie rysy rímskej cirkvy. Istá rímskokatolícka kniha tvrdí, Keby sa rímska církev uctievaním svetých dopúšťala modlo služobníctva, potom sa jej dcéra, anglikánska cirkev, dopúšťa toho istého, pretože na 10 kostolov zasvetených panne Márii pripadá len jeden zasvetený Kristovi. Richard Chaloner v Catholic Christian Instructed, úvod strana 21-22. Doktor Hopkins hovorí vo svojej úvahe o tisícročnom kráľovstve. Nie je dôvod tvrdiť, že antikristovské postoje a zvyky prejavuje len rímska církev. Protestantské církvy majú v sebe mnoho antikristovského a sú veľmi vzdialené od toho, aby sa o nich mohlo povedať, že sú naozaj zbavené skazenosti a bezbožnosti. Samuel Hopkins, dielo, diel 2, strana 328. O odluke prezbyteriánskej církvi od Ríma doktor Guthrie napísal. Naša církev pred 300 rokmi opustila brány Ríma s otvorenou Bibliou na svojej zástave a s heslom Skúmajte písmo. Potom kladie dôležitú otázku. Vyšla čistá z brán Babylona? Thomas Guthrie, The Gospel in Ezekiel, strana 237. Spargeon povedal. Anglikánska církev je, ako sa zdá, úplne presiaknutá učením, že spasenie závisí od sviatostí. Ale ľudia, ktorí sa od tejto cirkvi odlučujú, sú takmer vždy naplnení filozofickou neverou. Ľudia, od ktorých by sme očakávali lepšie postoje, sa jeden po druhom odvracajú od základov viery. Obávam sa, že srdce Anglicka je úplne preniknuté zubnou neverou, ktorá sa odvažuje vystupovať na kazateľnicu a nazývať sa kresťanskou vierou. Z čoho pramení takéto odpadlíctvo? ako církev na začiatku opustila čistotu Evanielia. Tým, že prijala pohanské zvyky, aby uľahčila pohanom prijať kresťanstvo. Apoštol Pavol hovoril, lebo tajomstvo bez zákonnosti už pôsobí. 2. Tesaloničanom 2.7 Za života Apoštolov bola církev pomerne čistá. Koncom druhého storočia väčšina zborov ale prijala novú podobu. Keď zomreli starí učeníci, ich potomkovia spolu s novoobrátenými prijali nové formy a spôsoby. Ecclesiastical Researches, kapitola 6, odstavec 17, strana 51. Aby získali nových členov, nevyžadovali od nich dodržiavanie vznešených kresťanských zásad. Následkom toho prúdila do cirkvy pohanská krv a prinášala zo sebou pohanské zvyky, názory a modly. Gavaci, Lectures, strana 278. Keď si kresťanské náboženstvo získavalo priazeň a podporu svetských vládcov, prichádzali formálne do cirkvy veľké zástupy ľudí. Boli to kresťania iba na vonok, v skutočnosti mnohí z nich zostali v podstate pohanmi a ďalej tajne uctievali svojich bohov. Tamže strana 278. Neopakuje sa to isté takmer v každej protestantskej cirkvi? Keď zomreli zakladatelia, naplnení pravým duchom obnovy, nastúpila ďalšia generácia a začala pretvárať cirkev. Potomkovia reformátorov obvykle slepo lipnú na vierovke otcov a odmietajú uznať čokoľvek, čo ich otcovia neprijali, ale pritom nežijú ich príkladom pokory, seba zaprenia a odmietania sveta. Tak sa vytráca pôvodná prostota. Do cirkvy potom preniká záplava svetáctva a prináša zo sebou svetské zvyky, názory a modly. Žiale zdanliví nasledovníci Ježiša Krista sa dnes do značnej miery usilujú o priateľstvo so svetom, ktoré je nepriateľstvom s Bohom. Jakub 4.4 ako ďalej odišla väčšina kresťanských cirkví od biblického vzoru pokory, seba zaprenia, prostoty a zbožnosti. Ján Veslý raz povedal o svojom používaní peňazí. Neplýtvajte ani najmenšou časťou tejto hryvny, len aby ste uspokojili žiadosť očí zbytočným alebo drahým oblečením či nepotrebnou ozdobou. Nepremrhajte prostriedky na výzdobu svojich domovov zbytočným alebo nákladným nábytkom, drahými obrazmi, malbami, zlatými predmetmi. Nedávajte peniaze na to, aby ste ukojili svoju píchu, dosiahli to, aby vás ľudia obdivovali alebo vychvaľovali. Kým sa budeš obliekať do purpuru a jemnej bielizne, každý deň budeš žiť v prepichu a zábavách, budú mnohí ľudia iste chváliť tvoj vyberaný vkus, tvoju štedrosť a pohostinnosť. Taký drahý potlesk si však nekupuj. Uspokoj sa radšej s podstou, ktorú dáva Boh. Veslý, dielo, kázeň 50, používanie peňazí. V mnohých cirkvách sa dnes toto učenie neberie vážne. Vo svete sa stalo populárnym hlásiť sa k nejakému náboženstvu. Vlácovia, politici, právnici, lekári, obchodníci vstupujú do cirkví, aby získali spoločenskú vážnosť a dôveru a tým podporili svoje záujmy. Vo svete sa stalo populárnym hlásiť sa k nejakému náboženstvu. Vlácovia, a politici, právnici, lekári, obchodníci vstupujú do cirkví, aby získali spoločenskú vážnosť a dôveru a tým podporili svoje záujmy. Kresťanským vyznaním sa snažia zakryť nečestné konanie. Rôzne náboženské organizácie, podporované darmi a vplyvom týchto ľudí, robia všetko možné, aby získali popularitu a priaznívcov. Na hlavných uliciach stavajú nápadne zdobené kostoly. Návštevníci prichádzajú v drahých, módnych odevoch. Vyplácajú vysoké mzdy obratným kazateľom, aby ľudí zaujali a zabávali. Kázenca nesmie dotýkať rozšírených hriechov, ale musí znieť v ušiach poslucháčov príjemne a lahodne. Hriešníci potom vstupujú do cirkvy, lebo je to módne a ich hriechy zakrýva plášť zbožnosti. Vplyvný americký časopis písal o súčasnom postoji amerických kresťanov k svetu. Cirkev sa nepozorovane podrobila duchu doby a prispôsobila bohoslužobné formy moderným požiadavkám. Využíva naozaj všetky dostupné prostriedky, aby sa náboženstvo stalo príťažlivým. Autor jedného článku v newyorskom časopise Independent napísal o metodizme. Deliaca čiara medzi veriacimi a bezbožnými vybledla do akéhosi polotienia a horliúci na obidvoch stranách sa snažia zmazať všetky rozdiely medzi ich spôsobom života a zábavou. Obľúba náboženstva prispieva k tomu, že pribúdajú ľudia, ktorí chcú získať požehnanie bez toho, aby prijali nejaké povinnosti. Howard Crosby povedal: Je na zamyslenie, ako málo plní Kristova církev zámery svojho pána. Tak ako kedysi starí Židia priateľskými zväzkami s pohanskými národmi odvracali svoje srdce od Boha, tak i dnes Kristova cirkev nesprávnym spájaním sa s neveriacim svetom opúšťa Božie smernice správneho života a príjima škodlivé, i keď často zdanlivo správne zvyky nekresťanskej spoločnosti. Používa pritom argumenty a dochádza k názorom, ktoré sú cudzie Božiemu zjaveniu a nezlučiteľné s rastom v milosti. Howard Crosby, The Healthy Christian, An Appeal to the Church, strana 141-142 V tomto prílive svetského vplyvu a honby za pôžitkami sa takmer stráca seba zaprenie a seba obetovanie pre vec Ježiša Krista. Mnohí dnešní členovia našich cirkví boli v detstve vychovávaní, aby prinášali obete a pre Krista niečo vykonali. I keď má dnes církev nedostatok prostriedkov, nesmie nikoho vyzývať, aby niečo dal. To sa údajne nesmie. Je treba konať burzy, výstavy, predaj starožitností alebo spoločenské stretnutia, jednoducho niečo, aby sa ľudia bavili. Guvernér Washburn z Wisconsinu vo svojom novoročnom prejave z 9. januára 1873 povedal – Zdá sa, že treba vydať zákon, aby sa mohli uzavrieť školy, kde sa vychovávajú hazardní hráči. Nachádzam to všade. I cirkvy iste nevedomky niekedy konajú diablovo dielo. Usporadovajú dobročinné koncerty, tomboli, lotérie, súťaže o ceny, často pre náboženské alebo dobročinné účely, ale niekedy aj pre menej ušľachtilé ciele. To sú všetko akcie, ktoré majú získať peniaze bez toho, aby sa za ne poskytli zodpovedajúce hodnoty. Nič nie je také demoralizujúce, také jedovaté zvlášť pre mladých, ako získavanie peňazí alebo majetku bez práce. Keď sa úctyhodní ľudia zúčastňujú na takých vlastne hazardných podujatiach, uspokojujú svoje svedomie tým, že získané peniaze poslúžia na dobré účely. Nemožno sa čudovať, že mládež ľahko prepadá vzrušeniu, ktoré prinášajú hazardné hry. Sklon prispôsobovať sa svetu preniká do všetkých církví. Robert Atkins vykreslil v jednej svojej kázni v Londýne pochmúrny obraz duchovného úpadku, ktorý zavládol v Anglicku. Skutočne spravodliví ľudia sa strácajú a nik si s tým nerobí starosti. Dnešní kresťania, nech patria k akejkoľvek cirkvi, milujú svet, prispôsobujú sa mu, usilujú o osobné pohodlie a túžia potom, aby mali úctu a vážnosť. Pán ich povolal, aby trpeli s Kristom. Oni sa desia aj tej najmenšej urážky. Odpadlíctvo, odpadlíctvo, odpadlíctvo je vytesané nad vchodom každého kostola. Keby si to uvedomovali, keby to cítili, bola by ešte nádej, ale beda. Oni len volajú: sme bohatí, máme všetkého dosť a nič nepotrebujeme. Robert Atkins, Second Advent Library, Traktát číslo 39. Veľký hriech, ktorý písmo vytýka Babylonu, spočíva v tom, že vínom hnevu svojho smilstva napájalo všetky národy. Zjavenie 14:8 Opojný pohár ponúkaný svetu predstavuje falošné učenie, ktoré církev prijala ako dôsledok svojho nesprávneho spojenia s mocnými tohto sveta. Priateľstvo so svetom znehodnocuje vieru veriacich a na druhej strane má zhubný vplyv na svet, pretože šíri učenie, ktoré odporuje jasným výrokom písma. Rím vzal ľuďom Bibliu a vyžadoval od všetkých, aby prijali jeho učenie. Úlohou reformácie bolo vrátiť ľuďom Božie slovo. Napriek tomu dnešné cirkvy učia ľudí, aby zakladali svoju vieru na význaní a na učení svojej cirkvy viac než na písme. Karol Bichr o protestantských cirkvách vyhlásil. Desia sa každého tvrdšieho slova proti svojej vierovke presne tak, ako sa svetí otcovia desili každého tvrdšieho slova proti rastúcemu uctievaniu svetých a mučeníkov, ktoré zavádzali. Protestantské evangelické cirkvy si každá sebe i navzájom tak zviazali ruky, že sa u nich nemôže stať kazateľom nikto, kto okrem Biblie neuznáva aj ich ďalšie knihy. Nepreháňam, ak poviem, že moc cirkevných význaní je taká veľká, že začína zakazovať Bibliu, ako to robil Rím, i keď to robí o mnoho opatrnejšie. Karol Bícher kázaň Biblia aj dostatočnou vieroukou prednesené vo Fort Wayne v štáte Indiana 22. februára 1846. Keď verní učitelia vykladajú Božie slovo, povstávajú vzdelanci a kazatelia, ktorí tvrdia, že rozumejú písmu a označujú správne učenie za kacírstvo, čím odrádzajú ľudí, ktorí hľadajú pravdu. Keby svet nebol beznádejne opitý vínom Babylona, pravdy Božieho slova by presvedčili a priviedli k obráteniu mnohých ľudí. Kresťanská vierovka sa javí ako zmetená a rozporná, že ľudia nevedia, čomu majú vlastne veriť. Vina za to, že svet sa neobracia k Bohu, spočíva na cirkvách. Posolstvo druhého aniela zo zjavenia 14. kapitoly bolo prvýkrát kázané v lete roku 1844. Vtedy sa najviac hodilo na cirkvi v Spojených štátoch. Tam najčastejšie znelo posolstvo o blížiacom sa súde, no cirkvi ho aj najviac zavrhovali a najrýchlejšie sa tu prejavil ich úpadok. Posolstvo druhého aniela sa v roku 1844 nenaplnilo úplne. Vtedy cirkvi zažili mravný úpadok ako dôsledok toho, že odmietli adventné posolstvo. Úpadok ale nebol úplný. Keď aj naďalej zavrhovali jednotlivé pravdy potrebné pre ich dobu, klesali hlbšie a hlbšie. Ani potom sa nedalo povedať, že úplne padol Babylon, ktorý napájal všetky národy svojim smilstvom. Ešte nezviedol všetky národy. Snaha prispôsobiť sa svetu a ľahostajnosť k aktuálnym pravdám určeným pre našu dobu stále vládne a získava si ďalšiu pôdu v protestantských cirkvách vo všetkých krajinách. Týmto cirkvám patrí obvinenie druhého aniela z knihy Zjavenie, i keď ich odpadnutie ešte nedosiahlo vrchol. Biblia varuje, že pred príchodom pána Ježiša bude Satan konať so všetkou mocou a so znameniami a s živými zázrakmi a s každým zvodom neprávosti medzi tými, ktorí hinú, pretože neprijali lásky pravdy, aby boli spasení. A preto im Boh pošle mocné pôsobenie bludu, aby uverili lži. 2. Tesaloničanom 2. 9 až 11 Len vtedy, keď nastane taký stav, že kresťanské cirkvy sa plne spoja so svetom, bude pád Babylona úplný. Cirkvy sa k tomuto blížia, ale proroctvo z knihy Zjavenie 14.8 sa naplní až v budúcnosti. I keď v cirkvách, ktoré sú znázornené Babylonom, vládne duchovná temnota a odsudzenie Bohu, ešte stále v nich žije väčšina pravých kristových nasledovníkov. Mnohí z nich ešte nepočuli zvláštne pravdy pre túto dobu. Mnohí z nich nie sú spokojní so svojím stavom a túžia po hlbšom poznaní. Márne hľadajú podobu Ježiša Krista v cirkvách, ku ktorým patria. Čím viac sa tieto cirkvy odchylujú od pravdy a približujú svetu, tým viac sa zväčšuje rozdiel medzi obidvoma skupinami, až nakoniec skončia rozchodom. Príde čas, keď ľudia, ktorí milujú Boha nadovšetko, nebudú môcť zostať spolu s ľuďmi viacej milujúcimi rozkoše ako milujúci Boha, ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zapreli. 2. Timoteovi 3.4.5 Zjavenie 18. kapitola ukazuje dobu, keď po odmietnutí trojanielského varovného posolstva zo zjavenia 14, 6 až 12 upadnú cirkvi do stavu, aký predpovedal druhý aniel, keď boží ľud, ktorý bude ešte stále v Babylone, bude vyzvaný, aby sa od týchto cirkví oddelil. Bude to posledné posolstvo pre tento svet a svoju úlohu splní. Keď ľudia, ktorí neuverili pravde, ale si obľúbili neprávosť, 2. Tesaloničanom 2.12, budú ponechaní vplyvu klamov a uveria lži, potom svetlo pravdy zažiari všetkým, ktorých srdcia sú otvorené ho prijať a všetky božie deti, ktoré ostali v Babylone, počúvnu výzvu. Vídite z neho môj ľude. Zjavenie 18.4